Vítam vás pri mojej dnešnej meditácie pri splne mesiaca vo februári, poznaný ako aj snežný mesiac v Levovi. Zavrite oči a zhlboka sa nadýchnite. Precíťte kúzlo splnu mesiaca. Známe ho ako snehový mesiac, symbol čistoty, obnovy a tichej sily. Vychádza na oblohe, zatiaľ čo zem odpočíva v jeho zimnom objatí. Lev ako znamenie zverokruhu vám teraz prináša vlnu tvorivej energie, ktorá sa dotkne vášho srdca a zapáli vášho ducha. Predstavte si, že stojíte na zasneženej čistínke pod jasnou nočnou oblohou. Mesiac je tmavý, ale vy cítite jeho prítomnosť. Tichý, nový začiatok. Priestor pre všetko, čo sa chce objaviť. Chladný vzduch osviežuje vášho ducha. Keď cítite, ako sa vo vás prebúdza lev, jeho oheň prežaruje tmu a prináša jasnosť, silu a odvahu priniesť do sveta svoje sebavyjadrenie. Začnite hlbokým dýchaním. S každým nádychom nasávate očistnú energiu snehového mesiaca. S každým výdychom uvoľňujete staré vzorce a blokády. Vnímajte, ako sa vaša hruď naplňa teplom, ako by sa vo vás prebúdzal vnútorný oheň. Predstavte si, ako vo vašom srdci začína žiariť zlaté svetlo. Toto svetlo je levý oheň, ktorý vám dodáva odvahu, inšpiráciu a sebadôveru. Vaša intuícia je ako vnútorný kompas. Čím viac sa uvoľníte a pustíte, tým jasnejšie bude. Vydajme sa teraz na vnútornú cestu. Predstavte si, že stojíte pred majestátnou bránou z lesknúceho sa ľadu a snehu. Je vysoká, krásna a obklopená tajomnou energiou. Cítite okolo seba studený, čistý vzduch. Keď sa brána pred vami pomaly začína otvárať, za ňou sa nachádza miesto plné mágie, priestor vašej duše. Keď prejdete bránou, privíta vás magická krajina. Pred vami sa rozprestiera rozľahlá
zasnežená pláň, ktorú rámujú vysoké hory. Ich vrcholy sa lesknú vo svetle hviezd, trbltajúcich sa na hlbokej čiernej oblohe. Všetko je nehybné a predsa je vzduch nabitý, plný možností a skrytej sily. Keď prechádzate touto krajinou, počujete pod nohami vrskanie snehu. Každý krok je, ako by ste sa hlbšie spojili sami so sebou. Chlad vás oživí, vyčistí vašu myseľ a upriami vašu pozornosť dovnútra. V diaľke vidíte veľký žiariaci oheň. Svieti teplo a prívetivo žiari a zdá sa, že vás za každým krokom priťahuje bližšie. Keď sa priblížite, zistíte, že oheň stráži majestátny lev. Jeho srsť sa leskne ako tekuté zlato. Jeho oči sú hlboké a múdre, ako by vám videli priamo do duše. Lev je mocný a pokojný zároveň. Je stelesnením sily, pôvabu a odvahy. Symbolizuje vašu vnútornú silu a tvorivý potenciál. Lev sa na vás pozerá, ako by vás poznal. Cítite s ním spojenie, hlbokú intimitu. Prihovára sa vám nie slovami, ale hlasom, ktorý počujete vo svojom srdci. Všetko, čo hľadáte, je už vo vás. Dôveruj svojmu ohňu a svet to uvidí. Sadneš si pred oheň a cítiš jeho teplo na svojej pokožke. Nie je to obyčajné teplo. Preniká hlboko do vášho vnútra. Upokojuje vaše myšlienky a niečo vo vás zapaľuje. Plamene vám tancujú pred očami a v ich svetle rozpoznávate obrazy, symboly a vízie. Vynárajú sa z vášho vnútra ako odpovede, ktoré boli dlho skryté. Možno vidíte farby, tvary alebo dokonca výjavy, ktoré prenášajú posolstvá z vašej duše. Cítite, ako vo vás niečo zapaľuje. Jasnosť, pocit seba dôvery a nespútatnej tvorivej energie. Ako by lev a oheň spolupracovali, aby vám pripomenuli vašu vlastnú silu. Môžete sa slobodne vyjadriť. Ste pripravení priniesť svetu
svoje svetlo. Zostaňte tu tak dlho, ako budete chcieť, a nechajte kúzlo tejto vízie pôsobiť hlboko vo vašom vnútri. Cíťte, ako sa vaše srdce otvára a vaša intuícia sa stáva jasnejšou. Ste žiarivá, mocná bytosť, pripravená priniesť do sveta svoju tvorivosť a pravdu. Teraz, keď váš vnútorný oheň silno horí, využívame magickú energiu snehového mesiaca a majestátnu silu leva, aby sme aktivovali vašu intuíciu a posunuli váš tvorivý prejav na novú úroveň. Jemne si priložte ruky k srdcu. Vnímajte, ako vaše srdce bije v harmónii s rytmickými údermi vášho vnútorného ohňa. Teplo sa pomaly šíri po celom tele, ako by vás vznútra osvetľovali plamene vášho vnútorného leva. Zhlboka sa nadýchnite. S každým nádychom do seba nasávate magickú, čistú energiu snehového mesiaca. S každým výdychom sa rozpúšťa všetko, čo vás obmedzuje. Pochybnosti, neistota, obavy. Cíťte, ako sa s každým výdychom stávate slobodnejšími, ako čistý list papiera, pripravený na ďalšie písanie. Potom pevným hlasom nahlas alebo v duchu vyslovte nasledujúce afirmácie, aby ste posilnili svoju vnútornú silu a tvorivosť. Verím svojej intuícii, vedie ma bezpečne a jasne. Som pripravená ukázať svoje vnútorné svetlo slobodne a autenticky. Môj tvorivý prejav plynie ľahko, hravo a s nadšením. Keď vyslovíte tieto slová, predstavte si, že z vášho srdca vychádza silný lúč svetla, teplé, zlaté svetlo, popredkávané iskrivými snehovými kryštálikmi. Tento lúč svetla stúpa za vaše telo priamo na nočnú oblohu. Hľadá snehový mesiac a keď ho dosiahne, spojí vás s nekonečnou čistou energiou vesmíru. Vizualizujte si, ako sa k vám mesiac skláňa. Jeho strieborné svetlo jemne steká po lúči svetla a
a naplňa vaše srdce. Toto spojenie je hlboké a zmysluplné. Váš vnútorný oheň a energia mesiaca sa spájajú, aby vám odovzdali posolstvo. Zostaňte v tomto spojení. Cíťte, ako vás naplňa univerzálnou múdrosťou, hlbokou jasnosťou a nekonečnou inšpiráciou. Cíťte, ako vaša intuícia silnie a je hlasnejšia ako vnútorný kompas, ktorý vás bezpečne vedie. Teraz sa vo vás môžu objaviť obrazy, slová alebo pocity. Príjmite ich, pretože sú to posolstvá vašej duše. Na záver tejto techniky si predstavte, že sa toto zlaté svetlo vo vašom srdci rozvíja ešte silnejšie. Šíri sa celým vaším telom, až sa budete cítiť ako žiariaca hviezda, pripravená priniesť do sveta svoju tvorivú silu a autentickú pravdu. Chvíľu sa v tejto energii kúpte. Pocíte, že ste neostrasiteľní, plní sily, jasnosti a seba dôvery. Ste pripravení zhmotniť všetko, po čom túžite. Pomaly sa začnite vracať z meditácie. Vnímajte, ako sa vaše dýchanie stáva opäť vedomejšie, rovnomerné a jemné. S každým nádychom cítite viac svojho tela, ľahkosť, ktorú ste si vytvorili, a pokoj, ktorý vás obklopuje. Zamerajte svoju pozornosť na zem pod sebou. Predstavte si, že ste ako majestátny strom, silný a pevne zakorenený. Vaše korene siahajú hlboko do zeme a spájajú vás s jej stabilizáciou, využívajúcou energiou. Všetko, čo ste počas meditácií pustili, prúdi cez tieto korene do zeme a tam sa premieňa na čerstvú energiu, jasnosť a silu. Vnímajte, ako cez vás táto energia prúdi ako kruh od zeme nahor do vášho tela, do vášho srdca a potom späť dole cez vaše korene. Je to nekonečný tok, ktorý vás podporuje, vyživuje a oživuje. Teraz zamerajte svoj vnútorný pohľad na všetko, čo ste prejavili. Semienka
vašich túžob a zámerov sú zasadené hlboko v tomto vyžívajúcom spojení. Cíťte, ako ich energia Zeme a vesmíru ošetruje, aby rástli a rozkvitli vo svojom vlastnom čase. Skôr ako otvoríte vaše krásne oči, venujte chvíľu tomuto silnému spojeniu. Pozrite sa na seba v každodennom živote, ako vyžarujete túto novú energiu, silnejšiu, jasnejšiu a plnú dôvery v seba a svoju intuíciu. Keď budete pripravení, jemne otvorte oči. Nechajte svetlo, ktoré v sebe nosíte, vyžarovať do sveta. Pocíťte vnútornú istotu, že ste so všetkým prepojení a že všetko je možné. Túto silnú harmonickú energiu si vezmite so sebou do každodenného života a pamätajte, ste tvorcom svojej reality, plný svetla, tvorivosti a sily. Energia snežného mesiaca v Levovi je pozvaním osláviť samého seba a priniesť do sveta svoj jedinečný hlas. Nechajte zažiariť svoj vnútorný oheň jasnosťou, odvahou a tvorivosťou. Nezabudnite sa poďakovať mesiacu, levu i sebe samým. Dnes ste položili základy pre silnú, intuitívnu a tvorivú budúcnosť. Ďakujem vám, že ste sa so mňou vydali na túto výnimočnú cestu. Ak sa vám meditácia páčila, zanechajte like a prihláste sa na odber môjho kanála, aby ste nezameškali ďalšie magické momenty. Teším sa na vás aj na budúce. Namaste.